Keď vystúpime, povieme si viac, povieme si kam ideme, čo ideme, kde ideme, aký je plán našej cesty. Zatiaľ cestovanie vo vlaku vlastnicami Slovenskej republiky. Podľudné. Uvidíme. Vítajte v Ružomberku. Krásna stanica za mnou. Cesta vlakom bola super. SHMU sa netrafilo, akurát pekne napršalo, tak konečne celý mokrý. Uvidíme, čo to bude v kopcoch. Dnešný výlet máme naplánovaný okolo 55 km, 1700-1800 výškových. Vedie cez Kalváriu v Ružomberku do Vlkolínca, odtiaľ na Podsuchu. Hlavné stúpanie dňa bude Smrekovica a nakoniec dole na Vtáčnik cez Šutkovskú dolinu späť do Ružomberka vlakom. Bude o 3:30 alebo o 4:30. Verím dobrý trip. Uvidíme výhľady, neuvidíme, zatiaľ vyzerá to tam dosť oblakov, takže ideme na to. Takže dneska celkom čakajú ma také 3 kopce, 3 stúpania. Prvé dve majú okolo 5-6 km. 300 prevýšenie, čo robí o 15%. Čo robí priemerne 6%. No a posledné na Smrekovicu z Podsuchy okolo 8. Celkové prevýšenie skoro 1000. Prvé stúpanie mám za sebou. Obdivujeme
okolitú prírodu. Tak sprchlo tu. Som trošku premočený, čo je v pohode. Prišli sme na enduro ride. Vyzerá, že sa vyčasuje, čo je super. Ideme smerom na Vlkolínec. Chvíľu tam budeme, odtiaľ si dáme ďalšie videjko a krátky vstup. A čo, zjeme tam nejakú tyčinku a potom pôjdeme ďalej smerom na Podsuchu. No a vítajte v dedinke Vlkolínec. Vlkolínec. Sme tu 10 hodín. Prišli sme ku kostolíku, rímskokatolícky kostol Navštívenia Panny Márie. A celá dedina ešte asi spí, alebo čo? Veľa turistov tu nie je. Pozrieme si trošku dedinku a času tu nemu som sa dozvedel. Obec má 2 studne, toto je zvonica, ktorá je vyrobená z kamenia a zo šindlu. Postavená v roku 1777 a patrí medzi dominanty obce. Celá obec je zapísaná v UNESCO. Tu je dom UNESCO. Krásne farby. Vodička tečie stredom potoka, odvodnenie jednotlivých domčekov. Ide do stredu. Pôjdeme trošku hore a budeme sa musieť vrátiť dole, lebo smerom dole pokračujeme. U Ježibabky. Káva, maškrty, piva. Vlastne dáme ho, sme na bajku. Sa bajkuje, sa je pije. Možno pred vlakom. No a ideme. Pokračujeme celé našou cestou, ktorú sme mali naplánovanú smerom dole. Tu je jedna z 2 studní, ktorá je v obci, hlboká 12 metrov, zdroj pitnej vody. Kamenná studňa s dreveným vrškom. Kopec, ktorý má 6,5 km, prešli 350, máme 4,8 km do jeho konca, 228 prevýšenie. Na začiatku bola dobrá morda, 18-16% stúpania, wow. Ok, si máme trošku dáka, rovinka, sparno je tu snuje, som hovoril, ráno tu pršalo, čistá morda.
Potím sa jak taký maturant, čo sa neučil. Ty kokos na maturite. Ideme ďalej, baby. Tak musím povedať, že to je veľmi krásne stúpanie. Si krajšie na Jehodnu. Ešte chodíme a sme raz za týždeň tam. To už máme v oku. Je naozaj krásne. Krásnym lesom, tichým. Takže plne nerušenie. Porúčam každému sobotný detox. Psychohygiena. Odtiaľ sme prišli. Tam je Ružomberok. Ste chceli mať predstavu, tam je bol Kolinec. Ste chceli mať predstavu, prešli sme skoro 9 km a nastúpali 700 výškových. Takže tak vyzerá 700 výškových a 9 km. No a ideme tam. Došli sme odtiaľ, cyklotrasou. Ideme tam. Zastavíme sa pri vojenskom parku na chvíľu. Asi ja nepotrebuje komentár ani slovo. Čest padlým všetkým, ktorí bránili slobodu a tú, ktorú teraz máme. Tak si udržíme. Opatrujme. Ideme ďalej. Tak, blížime sa do Podsuchej. Asfaltová cyklocestička sa znamená takú šotolinku. To nie je zle. Máme 600 metrov do odbočky. Potom pokračujeme hore. Mám nejaké jedlo. Došli sme do Podsuchej. Čerstvili sme sa. Naberáme sily na 12 km stúpanie. 963 výškových, prevýšenie priemer 8%. Zjedli sme 10. od mamky. Ďakujem, Katka. A verím, že 2 hodinky, možno trošku viacej by sme to mohli dať. Ideme hore, baby. Ideme, veru, že. Už len 7 km. 7. Len 6. Trošku
polke cesty asi 3 km do konca stúpania. Zase to začína byť veľmi kruté. Auta tu jazdia jak nimfy za války. Tam ste mali predstavu. Ukazuje to čiernu na Garmine. A už nejako to dáme. Hore bude kola a nejaké občerstvenie. Zatiaľ trasa fajn. To stúpanie je náročné, nehovorím, že nie. Človek musí už mať niečo nabicyklované, aby proste tu mohol ísť a zvládol to, hej. Ty. Po malej občerstvovačke, nejaká kavička, kofolka. Pokračujeme s jazdíkom, no mi ešte stále nejaké výškové treba natočiť. Do Ružomberka. Spravil som tu s chlapíkom, čo je z Ružomberka, hovorí, že počítajte Čutkovskú dolinu, že to je dosť blata v jednom úseku. Ale by to cez Suché Hrabovo, tak asi trošku zmeníme plán cesty a dáme na slova skúsenejších a lokálnych. Tak trošku teraz jazdíko. Stay tuned.
jazda končí trošku nešťastlivo. Super. SR, železničná spoločnosť, ideme domov. Máme krátke zhrnutie, ale asi až vo vlaku. Krátke zhodnotenie dnešného tripu sme v Košiciach. Prišli sme na čas s vlakom. Žiadne meškanie. Začnem od rána. Vlak rány tiež bol na čas. Príjemné cestovanie. Takisto cesta naspäť veľmi príjemná. Čistý vlak. Bol som reštauračnou vozdí na taký olovrant alebo pozdný obed. Jedlo bolo OK, keď to servírovanie mohlo byť lepšie, no ale OK. Nebudeme hejtovať. Trasa bola krátka, čiže nejakých 53-54 km, ktorú som musel aj tak zmeniť trošku kvôli nočnému dažďu a odporúčania miestnych. Jak som už párkrát povedal, zrobili sme 53 km. Urobil som teda 1840 výškových. Moja druhá tisícka za týždeň, aj tá bola oveľa horšia. Tá, čo sme išli na Kráľovú hoľu s Elou, tak to bolo úplne pohodička. Toto som sa trápil a som sa musel premáhať. Ale OK, čo sa počíta, že som to dal. Odporúčam každému, takisto Liptov je krásne. Tie výhľady dole, cestou naspäť, tie stali za to. Tie boli super, pri nich človek pookrial a trošku aj oddychol. Videjko bude o chvíľu, možno v priebehu týždňa, ale neviem prečo to tu hovorím. Ostaňte naladení so mnou, hitni button subscribe pre viacej takýchto videí. Budem sa snažiť aspoň na týždennej alebo dvojtýždennej báze niečo urobiť, krátke, 20-30 minútové, aby ste pozreli, keď nemáte možnosť, aspoň uvidíš, ako to tam vyzerá. A ešte dneska také zhrnutie, mal som 3 stúpania, také väčšie, dve boli tak 350 až 400 metrov, posledné bolo skoro 1000. A potom ešte také menšie stúpania po ceste, ktorí boli strašne zle zjazdené z dôvodu strmé, vyjazdené koľaje, takže človek sa ozaj musel prekonať, ale OK. Ideme ďalej, díky, že so mnou ste, šírite kanál a videa. Čaute.